Anki Droid na Androide, ktorý je vľavo a Anki na iOS, ktorý je vpravo, čiže to je iPhone alebo kľudne aj iPad. Tam je to ale aplikácia platená a tie ostatné nefungujú. Ale vy môžete urobiť to, že sa zložíte viacerí, jeden si to kúpi a ten sa potom prihlási cez svoj Apple ID do App Store, stiahne to a keď sa odhlási, tak tá aplikácia tam ostane. Potom prihlasovanie tej aplikácie už nie je závislé na prihlásení v App Store. Ak sa vám ale aktualizuje potom operačný systém, tak sa tá aplikácia vymaže, čo bolo pravdepodobne dostatočne dlho na to, aby ste si tú apku vyskúšali a keď sa vám páči, naozaj odporúčam si ho kúpiť, pretože je to jediná možná podpora v podstate vývojárov tej aplikácie. Po stiahnutí aplikácie si ju otvoríme a úplne najlepšie je, ak sa rovno môžeme prihlásiť do Anki webu cez konto, ktoré sme si vytvorili na počítači a vtedy sa nám stiahnu aj všetky naše deky a aj nastavenia, ktoré už sme si urobili na počítači. Tak ak ste ale na tablete, ktorý je vaše primárne zariadenie, tak vieme tam urobiť v podstate rovnaké nastavenie ako na počítači. Na Anki Droide najprv musíte vytvoriť kartičku. To urobíte tak, že kliknete na plusko, následne kliknete na pridať, vytvoríte nejakú jednoduchú kartičku a potom kliknete na tú hornú fajku. Teraz sme na rovnakom kroku, ako keby sme boli na iPade alebo na iPhone. Takže v obidvoch prípadoch teraz môžeme kliknúť na predvolený alebo default. Následne klikneme v Anki Droide na 3 bodky, v iOS na ozubené koliečko a vyberieme Study Options alebo možnosti balíčka. A ideme úplne rovnako ako na počítači a keďže tam som to vysvetľoval, tak tuto to už iba nadiktujem. Takže napíšete 999 do New Cards, to isté napíšete do Reviews. Ako pôjdete ďalej, tak pôjdete do Learning Steps, vymažete, čo tam je a napíšete 10M medzera 2D medzera 3D. Následne napíšete 5 pre Graduating Interval aj pre Easy Interval, čo je interval postupu alebo interval pro jednoduché. Potom Lapsis alebo zabudnuté, tak tam za 10M dopíšete medzera 2D. Minimum interval dáme 3. A potom už iba scrollneme dole, nájdeme timer a ten nastavíme potom na maximum. Následne je nutné dať save, pretože ak to nedáme, tak sa nám všetky nastavenia zresetujú. Teraz máte Anki ready na používanie, v podstate ich môžete používať úplne rovnako ako na počítači, viete si stiahnuť z internetu, otvoriť si to v tej aplikácii. Jediné, čo odporúčam, je zmeniť si potom na dark mode v prípade, že používate Anki, pretože niektoré kartičky, keď boli vytvorené v dark mode, tak nemusí byť vidno v light mode.